Miško, za domů v obraně sa vymeníte. Žijeme, Martin, ešte žijeme! A poďme hore, poďme na to! Nevadí! Poctivá obrana! To boli trenky. Pozrite si! Šutíš Vášovské, aby sa ti neublížilo. To je ono, 7. 7. Dobre, Miňko. Je nás viac. Chlapi, ožite trošku tam. Bojujte, Martinčania, poďme. Nevadí, no poď. Bránime to. Skôr oproti. Už! Ale kokot, tak to zrovna nemuselo byť, ale... Nevadí.
Ideš. No veď. Čas, ale to si mal teda ale predtým spraviť, kurník šopa. Súdi. Aby to bolo trošku spravodlivé, nie? Bez jedného, hej, v oslabovke. No. No, veď ja viem. A fair play druhé. A fair play druhé. Fair play druhé. No veď, ja by som ti niečo povedal k tomu, kamaráde. Ako sa vieš ty správať? No, takto ako vyzeráš. Takto ako vyzeráš. Tak sa správaš. Prosím. Kamaráde, ja nie som host. Ty host, odchod, ty hovorí, ideme sa sem baviť. A ty odkiaľ budeš diváko jadovať? Poďme, lebo som tu, som rozhodca. To si? Rozhodca. Ty si chudák. A ty tiež. Ty. Čo robí? Ty chudák. A Zajtra som na federácii. Pondelok som na federácii, kamarádi, si dopískal. A to si môžeš ísť ty. Ale nehovor. To ti hovorím, aj keď robíš to, čo robíš. Ty. No, čo znovu? A tento ma chce druhý raz inultovať. Ty ma chceš druhý raz inultovať, ty chudák.